Dobre, decka, tak vítajte na ďalšej prednáške pre Mentor Projekt 1. Dneska budeme hlavne kecať a menej robiť. Jedná sa o takú úvodnú prednášku do topiku autentifikácia, kde dneska si ukážeme nejaké maličké demo, ak bude čas, na konci hodiny, a zajtra teda bude zase prednáška a tam si ukážeme, tam budeme celkom dosť chodiť. Ukážeme si, ako tieto veci, o ktorých dneska kecáme, ako aj reálne implementovať. Dobre, takže zabezpečenie aplikácie je úplne kruciálnou témou, ktorú, keď niečo robíte a má tu byť nejak prístupné z webu, tak musíte myslieť na určité veci, že, ja neviem, chcete sa do niečoho prihlásiť, do nejakej webovej aplikácie, internet banking, Facebook, hocičo, tak ten server, ten poskytovateľ tej služby vám musí garantovať nejaké určité veci. A napríklad to, že k svojim veciam, k svojim dátam sa viete dostať iba vy. To znamená, že musím sa nejak oproti tomu serveru identifikovať, čiže musím zadať niekde nejaké heslo, nejaké tajné dáta, teda, ktoré viem iba ja, a nevie ich ani ten server ideálne, ale vie si ich zase len overiť, ich korektnosť. Tí, čo mali pás 1C, tak si budú pamätať, že sme sa vtedy bavili na nejakej prednáške o hashovaní hesiel a podobne. Ďalej, ten server by mal garantovať to, že ak už sa prihlásim, tak nikto ma nemôže odpočúvať, lebo ten váš klientský mobil alebo počítač má otvorené nejaké spojenie na ten server, vymieňajú si dáta a tie dáta sa dajú odpočúvať. Teoreticky, iba že ten prenos dát bude šifrovaný nejakým spôsobom, čiže HTTPS a TLS certifikáty a podobne. Potom je to prakticky takmer nemožné, za predpokladu, že všetko je urobené dobre tak, ako má. No a tiež ste možno počuli o nejakom pojme, že phishing, alebo niečo také, že príde vám nejaký e-mail alebo SMS-ka, že aha, že končí vám platnosť hesla do internet bankingu alebo do niečoho, zmente si heslo, tak vy si kliknete na nejakú stránku a zistíte, že hej, vyzerá ako tá ČSOBčka, vyzerá ako to stránka od FIA, ale v skutočnosti to nie je to FIO, hej, len sa to tvári, že to je. Takže tí poskytovateľia služieb sa musia proti tomu nejak brániť. A jeden spôsob je, že tie naozajstné stránky budú certifikované. To už dneska browsere nezobrazujú, ale kedysi zobrazovali taký zelený kľúčik, ale podľa toho ste vedeli byť celkom slušne istí, že tá webová stránka je legitímna. Ale dneska už tieto veci sa ťažšie tí útočníci už ťažšie vedia falšovať tieto stránky, aj keď si všimnete, že nejdete na stránku, ja neviem, SLSP, ale ja neviem, SLSB, alebo niečo také, že tá stránka vyzerá troška ináč, tá URL tej stránky vyzerá troška ináč, tak to bude asi nejaký fake a mali by ste to okamžite opustiť a nedávať tam žiadne údaje. Taký rýchly úvod do kryptografie za 30 sekúnd. Tak keď chcete zabezpečiť svoju aplikáciu, tak potrebujete poznať niekoľko hlavných pojmov, a to je tzv. Hešovanie, šifrovanie a podpisovanie. Akože musíte vedieť, čo každá z týchto vecí robí a na čo sa používa. A občas je medzi nimi taký
taký prienik, že zistíte, že máte jeden algoritmus a to viete použiť na rôzne veci. Napríklad hashovanie je dosť podobné podpisovaniu, ale podpisovanie viete implementovať aj pomocou šifrovania. A občas tie veci sú mätúce, ale sú to rozdielne pojmy, rozdielne veci. Dobre, tak každá aplikácia, ktorá je zverejnená, dneska musí používať HTTPS pomocou TLS šifrier. Vy keď si takto robíte na svojom počítači a rozbeháte si nejaký server client, tak väčšinou toto neriešite, lebo vy ako vývojári to veľmi nemusíte riešiť na svojom počítači, ale keď to niekde zverejníte, už tá vaša aplikácia by mala používať šifrované kanály. Dá sa to robiť všelijakými spôsobmi. Ďalej, taký pojem, na ktorý môžete často naraziť ako programátori, vývojári, je encryption at rest. To je v podstate šifrovanie dát, ktoré máte uložené. Opäť nemusíte to implementovať, často sa tým myslí, že ja neviem, zapnem šifrovanie diskov, nastavím databázu, aby ona mi šifrovala tie tabulky a tak ďalej. No ale to, čo vy ako programátori, s čím sa stretnete úplne najčastejšie a bude vás to stáť najviac programátorského času, lebo to musíte aj nejakým spôsobom naprogramovať, je autentifikácia a autorizácia. Tieto dva pojmy sa dosť často používajú. Dosť veľa ľudí si ich zamieňa, považuje to za synonyma, aj keď to nie je úplne pravda. Autentifikácia je, že kto môže používať vašu aplikáciu. Keď ja sa chcem prihlásiť do svojho internet bankingu, tak sa autentifikujem, že áno, som to ja. Autorizácia je, že už keď sa prihlásim niekde, tak čo tam môžem robiť? Je jasné, že ja ako bežný klient nejakej banky, tak nemôžem robiť toľko vecí, čo môže robiť napríklad nejaký pracovník v tej banke. Alebo ICE napríklad. Vy máte určitý prístup do ICE, ale nevidíte tam všetko. Ja ako učiteľ môžem toho robiť viacej, ale nejaký administrátor, nejaká tetka na študijnom, ale môže robiť ešte viacej. A proste nejaký admin a cajka alebo niekto, tak môže toho robiť najviac. Čiže autorizácia je také, že čo ten prihlásený užívateľ môže robiť a čo nemôže robiť. A často sa tam používa taký pojem, že RBAC, že Role Based Authorization Control. To je v podstate, že vy máte určité role, ktoré vám umožňujú pristupovať k určitým zdrojom tej aplikácie, k určitým častiam tej aplikácie. Ale do toho teraz nechcem ísť. To je téma na proste samostatnú prednášku, aj viacej. A dneska sa chceme venovať hlavne tej autentifikácii. Dobre, je gazilión spôsobov, algoritmov, akým sa človek, respektíve akým sa entita A môže autentifikovať voči nejakej entite B, kde entita A je nejaký server a entita B je nejaký, entita A je klient a entita B je nejaký server. A v zásade treba, keď robíte nejakú klient-server aplikáciu, tak treba si uvedomiť, že či ten klient je používaný nejakým človekom, živou osobou, a vtedy môžete používať schémy ako HTTP Basic Auth alebo HTTP Bearer autentifikáciu, alebo Kerberos, LDAP, SAML, OIDC, hej, tomu sa budeme venovať hlavne dneska. A na iné veci treba myslieť, keď ten klient je len nejaký bot, je len nejaký stroj, nejaký iný program,
ktorý nie je priamo používaný človekom, vtedy veci sú väčšinou troška jednoduchšie a tie autentifikačné schémy sú rozličné. Môžeme použiť môžem tam dať kľudne HTTP Basic, alebo TLS klientské certifikáty, alebo nejaké ten bearer token, znamená, že máte nejaké API kľúče. Neviem, či ste robili, chcem mať aplikáciu, ktorá mi vie čítať nejaké data z Twitteru, nejaké posty alebo podobne. Tak si musíte ísť tam, zaregistrovať sa ako developer, tam si viete kúpiť nejaký ten autentifikačný API kľúč a potom sa váš program bude voči tomu Twitteru autentifikovať pomocou toho API kľúča. Dobre, ale teraz nás zaujíma to, ako sa môže do aplikácie prihlasovať nejaký človek. Keby ste mali nejaké otázky, kľudne nastavte. Dobre, tak najprimitívnejšou formou autentifikácie, teda prihlasovania sa do nejakej aplikácie, je tzv. HTTP Basic Out. To v podstate znamená, že každá požiadavka na ten server, ktorú robíte cez ten HTTP protokol, čiže aj cez REST napríklad, alebo pôjdete niekde na nejakú stránku, obsahuje hlavičku Authorization Basic, kde vlastne dáte svoje užívateľské meno, dvojbodka, heslo a to tam posielate v podstate tak, ako je. No. Enkoduje sa to do base 64, ale to nie je šifrovanie, hej, to je len taká primitívna forma enkrypcie. To nie je ani hešovanie, to je vlastne spätne prepočítateľné nástavné. No ja som povedal, že šifrovanie, nie? Či hešovanie? No, že ani šifrovanie. No ani nie, hej. Ani hešovanie, proste to je len preklad. Je to len iný formát, do inej znakovej sady by som povedal, že nemáš normálnu ľudskú abecedu, ale máš proste iný formát, ako keby iný jazyk by som povedal. Vieš, lebo keď preložíš niečo zo slovenčiny do čínštiny, tak tomu nerozumieš, ale vieš z čínštiny preložiť naspäť do slovenčiny a už tomu budeš vedieť rozumieť, tak B64 je niečo také. A vždycky, keď niečo robíte, hoci kde kliknete na nejaký batón, hoci čo tam urobíte, tak vy musíte tomu serveru poslať svoje meno, heslo, čo sa dá ale zjednodušiť, lebo browser si väčšinou to meno, heslo vie zakešovať, si ho vie pamätať a bude ho posielať za vás. Ale stále sa to musí robiť a to nie je považované v dnešnej dobe akože za úplne košer riešenie. A navyše ten váš server si to heslo musí pamätať. Takže to je tiež už dneska niečo, čo je také, že zlé, málo bezpečné. Takže HTTP Basic už dneska neletí, ale keď potrebujete niečo rýchle nastaviť, niečo rýchle zašifrovať, nie že zašifrovať, ale máte niečo a potrebujete tam rýchle implementovať podporu pre prihlasovanie, tak HTTP Basic je celkom dobrý. Lebo ja neviem, som mal raz prípad, hej, že potreboval som si rozbehať Elasticsearch a potreboval som, aby zopár ľudí mohlo pristupovať k tomu UI, tej Kibane. Lenže prihlasovanie pri Elasticsearch je iba v platenej verzii, aspoň vtedy bolo, tak som si to dal za Nginx. Tam som nastavil HTTP Basic Out a mal som rýchle splácanú autentifikáciu. A keďže tam sa vedelo prihlasovať len asi tak traja ľudia dokopy, tak to vtedy stačilo. Dobre. Niečo lepšie ako Basic Out je tzv. Bearer Out. Funguje to zhruba tak, že vy sa prihlásite do aplikácie raz
so svojím menom a heslom a ten server vám vráti taký špeciálny string, ktorý si uložíte a potom, keď sa chcete autentifikovať, stlačiť na nejaký button, hociakú operáciu chcete urobiť, tak posielate ten token. Server, tie tokeny väčšinou nemajú dlhú platnosť, kdežto heslo, ja neviem, heslo platí navždy, respektíve musíte si ho meniť raz za rok alebo raz za pol roka, tak tokeny platia iba minúty, môže byť, že až hodiny. A keď platnosť tokenu vyprší, tak už ho neviete použiť a musíte sa znova prihlásiť pomocou mena hesla. Prípadne viete použiť takú pokročilú schému pomocou tzv. Obnovovacích tokenov, ale to už je také advanced a do toho teraz nechcem ísť. Áno? Ako sa realizuje to tá životnosť tokenu? To sa nastaví na serveri, že aké je to životné. Áno. Cez if-ko obyčajné? To akože vyslovene nastavenie servera. Áno. Autorizačného, teda autentifikačno-autorizačného servera. Aj často sa to povie, za tie slova zamieňajú. Robí oboje. Hej, ale oni, tí, čo vymýšľali tú HTTP, to tiež tomu nepomohli, lebo ten header sa volá authorization, mal by sa volať authentication. No dobre. Áno. A dokonca, keď ten token je chytrý, keď to máte tie tokeny urobené tak, ako by sa mali, tak dokonca server si ich nemusí ani ukladať, ale vydá token a zabudne, že nejaký token existuje a keď mu po chvíľke príde ten istý token, tak on vie s prakticky 100% istotou, teoreticky len 99,999% istotou povedať, že ten token je naozaj validný, pravý a nebol sfalšovaný. Ako sa to robí, si vysvetlíme o chvíľku. Dobre, čo je vlastne ten token? Akože token môže byť viac menej ľubovoľný string. Môže to byť vlastne náhodne vygenerované niečo a viete to používať ako token. Ale aby ste... ale aby ten token mal tieto takéto magické schopnosti, hlavne tá magická schopnosť je, že server si ho nemusí ukladať, tak ten token by mal mať, by mal byť určitého tvaru a nemalo by to byť len hocičo. A takzvaným takým najpoužívanejším, takým typickým štandardom na tie tokeny je tzv. JWT, čiže JSON Web Token. To je v podstate formát tokenu, ktorý hovorí, že ten token sa skladá z troch častí, oddelených bodkov. Kde je tam hlavička tokenu, to je nejaký JSON, ktorý obsahuje nejaké metadáta o tom tokene. Potom je telo, ktoré obsahuje JSON, kde sú tzv. Claimy. Tie claimy sú v podstate len atribúty JSONu, ale v tomto prípade sa to nazýva, že claim, akože nárok, nie? Claim je nárok po slovensky. Kde sú nejaké dáta, napríklad ten exp znamená, že kedy expiruje. Je to Unixový timestamp, dokedy je platný. IHT je, že kedy bol vydaný. Potom obsahuje nejaké štandardné informácie o tom užívateľovi, čiže napríklad celé meno, username, e-mail. No a potom si tam môžete dať viac menej, čo chcete, lebo to je obyčajný JSON. To sú tzv. Tie custom claims. A napríklad môžete povedať, Lucia je náš zákazník, ale používa free tier našej aplikácie a je to štandardný zákazník, má takúto rolu, čiže môže, v podstate už tam môžeme robiť aj tú autorizáciu. Nie len, že sa môže človek prihlásiť, ale môžeme tam ukladať aj veci, že čo ten čo ten používateľ s tou našou aplikáciou môže robiť. A
toto nie je úplne štandardizované, tam si viac menej môžete pchať, čo chcete, ale sú nejaké best practices, že ako by to malo vyzerať. No a zhruba ten algoritmus, hej, funguje ako keby štandardný ten BRR, viac menej. Čiže chcete... Posledná časť je signature. Hej, posledná časť je ešte podpis, ale o tom sa chcem rozprávať až o ďalších. Dobre, si povedal 3 a povedal si 2. Hej, dobre, ďakujem za úplnosť. Posledná časť je tzv. Digitálny podpis. O chvíľu si to vysvetlíme, teraz sa tvárme, že to neexistuje, že ten JVT má iba 2 časti. Zatiaľ. Dobre, takže vy ako užívateľ zadáte meno, heslo, ten server vám vráti token. Hej. On si to meno, heslo niekde zistí z databázy, no teda on si nezistí heslo z databázy, on si iba overí heslo proti hashi, čo je v databáze. No a potom vám server vráti tento token, kde ten token obsahuje všetky relevantné informácie, ktorý ten server o vás potrebuje vedieť, to je jedna vec, a ktorú vy potrebujete, respektíve tá vaša klientská aplikácia potrebuje vedieť. Obsahuje všetko. Nie je to len nejaký random string, tie JSON web tokeny vedia byť celkom dosť veľké. No a pokiaľ čas servera je menší ako ten XCP, tak ten server bude tento token príjmať a môžete sa ním dočasne prihlasovať. Ja nie, že dočasne prihlasovať, ale autorizovať. Už zase slovičkarenie. Viete ho dočasne používať na miesto mena hesla, skrátka. A teraz aké sú výhody BRR out, ale hlavne s použitím JSON Web Tokenu oproti Basic out? Už som tu niečo povedal, ale chcem to zopakovať, lebo tieto veci sú také celkom náročné keď to vidíte prvýkrát, tak je to celkom náročné na pochopenie. Mne trvalo dosť dlho, kým som pochopil, ako funguje autentifikácia, kryptografia a všetko možné. Takže nečakám, že to úplne všetko pochopíte. Tak si to zopakujeme, hej. Máme basic out, stále keď niečo chcem urobiť, musím posielať meno heslo. Pri BRR, pri tokenoch, tomu serveru pošle meno heslo iba raz, kým neuklikne platnosť toho tokenu, to by som tu mal dať. Tak. Ten JSON Web Token obsahuje bohaté informácie. Obsahuje všetko potrebné, aby hociaká aplikácia, ktorá používa ten token, vedela plne autentifikovať, autorizovať toho používateľa, bez toho, aby sa musela pozerať do databázy, že čo je vlastne ten užívateľ má nastavené, lebo všetko už je v tom tokene. A môžete mať aj 5 rôznych aplikácií a všetky môžu zdieľať ten istý token a všetky si z neho vyťahnú len to, čo potrebujú. A na základe toho, keď robíte nejakú webovú aplikáciu, napríklad v Angulari, čo je client-side, máte token a viete rozhodnúť, že aha, ten užívateľ má iba takúto rolu, tak toto mu nezobrazíme. Tento užívateľ je admin, zobrazíme mu všetko. To si všetko viete vyčítať z toho tokenu. Opäť, keď dostane token tá serverová aplikácia, ten backend, tak nemusí si už toho používateľa vyhľadávať znova v databáze, lebo všetko o tom užívateľovi už má v tom tokene. Šetríme databázu, to je jedna z hlavných výhod, ale tých výhod je aj viacero, ale to je taká, že ktorú viem rovno povedať. No a teraz, troška, neviem, 10 sekúnd ticho a skúste tieto veci nie stredať. Všetko, čo som povedal. Sú nejaké otázky? Ja mám otázku, že man in middle,
keď bude, to nepomôže. Nie? Ja sa autentifikujem voči nejakému fejkovému, a ja tam pošle ďalej údaje, získa token, to teda pošle naspäť. Keď si man in the middle, tak máš všetko v háji. Proste to žiadna vec ťa nezachráni. To v podstate musíš chrániť ten samotný kanál. Áno. Komunikačný. Man in the middle je proste, ti nabúra všetko. Keď si man in the middle a odchytíš začiatok komunikácie alebo refreshovanie tokenu, tak proste už si kráľ. V podstate musíš zabezpečiť, aby sa to nestalo. Musíš tomu zabrániť tak, že proste to šifrovanie bude bezpečné. Nedá sa niekde nastaviť, že by... Nič, to musia zabezpečiť protokoly. To neurobíš v aplikácii. Proste, ty si koncový hráč a tam nemáš šancu proste ovplyvniť to, čo je na ceste. No proste, ber si to tak, že si ako... Máš kuriéra, potrebuješ mu poslať správu, hej, a potrebuješ zabezpečiť, že ten... Môže toho kuriéra niekto napadnúť, zbiť, ukradnúť, hej, a to je ten man in the middle. Ale keď ten klient bude mať 2,5 metra, hej, bude hora svalov a bude mať rotačný guľomet, tak asi nikto ho nezbije, hej. Takže treba zabezpečiť toho kuriéra, tú komunikáciu. Nie to, čo nesie. OK, takže človeka môže napadnúť. Ja som server, vydám token. A teraz ja vydám 20 tokenov a teraz mi zase chodia spústa tokenov naspäť, lebo ja som Ferry, ja som Andrej, ja som Ľudská, pustí ma tu a tu a tu, chcem sa prihlásiť tu a tu a tu, chcem robiť to a to a to. A teraz oni mi neposielajú svoje meno a heslo, ale posielajú mi ten token. A síce ja viem zistiť, hej, že vyťahnuť si z toho e-mailu, z toho tokenu e-mail alebo username a pozrieť sa do svojej databázy a zistiť, že áno, je to tá Ľudská, je to Ferry, je to Andrej, ale neposielajú mi heslo, takže neviem si overiť, že áno, naozaj je to Ľudská, Ferry, Andrej. Všetko, čo mám, je len ten token a ten token neobsahuje heslo. Takže vás môže napadnúť, čo ak môžem si ten token nejak vylepšiť? Hej? Som predsa programátor, pozriem sa do browseru alebo pozriem sa do svojej aplikácie, do jej pamäte a vidím, že je tam tento token. Čo sa stane, ak tu dám, že nejaký ProTier alebo PakeTier, alebo čo tu sa stane, keď namiesto Standard Customer dám administrátor. Môžem to urobiť, môžem ten token zmeniť, vylepšiť, falzifikovať. A teraz ten server, keď dostane tento môj vylepšený v úvodzovkách token, tak ako si zistí, že áno, ten token je, že ten token nie je falzifikát. Ako rozhodne o tom, že či ten token je naozaj ten istý token, ktorý ten server tej Ľudské dal, a nie je to nejaký falzifikovaný token, ktorý Ľudská upravila. Lebo ako to robiť? Čo vás napadne je, že no tak, keď server bude vydávať tokeny, tak ten si ich uloží do nejakej tabulky, že platné tokeny napríklad, a vždy, keď dostane nejaký token, tak sa pozrie do tej tabulky platných tokenov a bude kontrolovať, hej, no tak ten token tu je pravý, ten token tu nie je pravý. No a súčasne, keď nejaký token vyprší, tak ho z tej tabulky vymaže. Hej. To je najjednoduchšie, čo vieme urobiť a máte všetky na to znalosti, ako to urobiť. Problém, tento spôsob má niekoľko problémov. Čo ak si tá Ľudská nechce vylepšovať svoj token, ale povie, že ja nie som Ľudská, ale zmení ten e-mail a username v tom tokene na niečo iné. Hej? A môže sa stať, že sa trafi do toho, že sa trafi do toho času expirácie, ale potom pošle ten token, server si nájde
si vyhľadá tú tabuľku platných tokenov a môže sa stať, že sa trafí a v podstate sa jej podarí ako keby uhádnuť nejaký iný token. Akože šanca toho je malá, ale nie je to nemožné, nie je to nepredstaviteľné. A ďalej je problém ten, že výhoda, jedna z najväčších výhod tokenov je, že môžete pomocou nich implementovať tzv. Single sign-on. To znamená, že viacero aplikácií používa tú istú autentifikačnú schému. Čiže ten token si vedia aplikácie zdieľať. A tým pádom, keby si každá to mala pamätať, tak toto neviete urobiť. Nejak rozumne, efektívne. Takže tokeny sa nesmú ukladať. Ako to urobiť správne? Takže vieme, že token obsahuje tú hlavičku, bodka telo, bodka ešte jednu vec a to je ten podpis. Keď server vydá token, tak on zoberie hlavičku a telo a aplikuje na to nejaký podpisovací kryptografický podpisový algoritmus. Vznikne nejaký string, ktorý sa nazýva, že podpis a dá ho k tomu tokenu, ktorý hlavičke, bodka telo, tak ešte appenduje tam bodka ten podpis. Podpisovanie vieme implementovať dvomi spôsobmi, to je len taká poznámka pre tých, čo majú, je v druhom ročníku kryptografia, nie? Môžu si ju vybrať. Hej, tí, čo majú kryptografiu, tak vieme podpisovanie implementovať pomocou asymetrického šifrovania, kde len sa vymení úloha privátneho a verejného kľúča, že sa používajú opačným spôsobom, ako sa používa pri šifrovaní a úloha máte podpisovanie. Alebo viete používať aj symetrické podpisovanie, to znamená, že vlastne vytvoríte si hash tej veci a tú hash vytvoríte pomocou nejakej soli. Ale oproti tomu, čo sme mali na pazie na C, tak kde každé heslo malo svoju vlastnú hash, tak tu všetky tokeny budú mať tú istú, kde každé heslo malo svoj hash so svojou vlastnou soľou, tak tu tokeny, áno, každý token bude mať iný hash, ale tú istú soľ sa nadáva, že je to privátny kľúč. Každá schéma, že či bude asymetrické alebo symetrické podpisovanie, má nejaké svoje výhody a nevýhody. Ale to je skôr pre tých, čo majú kryptografiu, nechcem sa týmto až tak zaoberať. No a teraz, teda server, teda opäť zopakujme si, ľudská sa prihlási, zadá meno, heslo, dostane zo serveru token. Ten token bude podpísaný. No a teraz, čo ak sa ľudská rozhodne, že si chce upgradeovať svoju rolu alebo svoj customer tier na niečo lepšie, alebo len predĺžiť platnosť toho tokenu. Hoci čo, ako to zmení, tak zmení tie políčka, tie claimy, no a potom pošle ten token nazad na server. A čo ten server urobí? Server si porovná, on si ten token znova podpíše, tú hlavičku aj telo, a porovná, že či ten aktuálny podpis sedí s tým podpisom, čo už je v tokene. A teraz, ak nesedí, tak ten server vie, že to je falzifikát a odmietne ho. Ak sedí, tak server vie, že ten token je pravý. No a teraz si poviete, však easy, keď chcem vytvoriť falošný token, keď chcem nejaký upraviť, no tak upravím aj podpis predsa, nie? Aby to sedelo. No, neviete to urobiť, pretože na to, aby ste to vedeli urobiť, potrebujete poznať ten privátny kľúč servera, ktorý bol vložený do toho algoritmu. Lebo keď pôjdem o slide nazad, tak to podpisovanie žerie dve parametre. To, čo chceme podpísať a nejaký privátny kľúč. Nejaké heslo, ktoré vie iba ten server a nikto iný. A tým pádom vy neviete ten privátny kľúč a neviete vytvoriť korektne vyzerajúci podpis. Čo iba viete urobiť, je, že backtrackovať všetky možné
podpisy, čo znamená, no ja zmením všetky možné stringy, hej. Takže snažiť sa kreknúť nejaký podpis, falzifikovať nejaký vydaný podpis, je práca na dosť dlho. Iba, že by ste mali veľmi dobrý kvantový počítač a tým pádom by ste vedeli kreknúť väčšinu podpisových schém za veľmi rýchlo. Dobre, sú nejaké otázky? Ten podpis, ten string, ten privátny, to už má pevne stanovenú dĺžku, alebo to je jedno, aký je. Obvykle podpis má rovnakú dĺžku stále. Hej, lebo... Vylieza z toho istého algoritmu a ten algoritmus robí to, že ten výsledok, ten podpis má stále rovnakú dĺžku. Obvykle toto nerobíte, proste to server má nejaké nastavenie a hlási. Hej. Lebo... Niečo, čo by ste mali dizajnovať. O tom, čo je ten podpis, akým algoritmom bol vytvorený, to je tu na tej hlavičke. Hej. Dobre. Kde som skončil? Tu na. OK. Sumarizácia. Čiže také rýchle zopakovanie. Takže to, čo nám vie robiť tá HTTP bearer autentifikácia, kde ako token použijeme ten JWT formát, nám dáva oproti menu heslu tieto výhody. Že to menu heslo nám stačí používať len raz za čas, nie vždycky, pri každej operácii, ktorú potrebujeme urobiť. Token obsahuje mnoho informácií o užívateľovi, takže viacero aplikácií môže mať informácie o užívateľovi bez toho, aby mali prístup k tej databáze, k tej tabulke, kde je ten užívateľ reálne uložený. Tokeny si server nesmie ukladať, lebo vie garantovať, že vždycky, keď nejaký užívateľ pošle tomu serveru ten token, tak vie garantovať, že ten token je pravý, nebol falošný a že bol to práve ten server alebo nejaký spriateľený server, ktorý ten token vydal pomocou toho kryptografického podpisovania. No a zvyčajne tokeny majú obmedzenú platnosť, neviete ich používať, keď raz dostanete token, neviete ho používať na veky, ale iba krátku dobu. Ak chcete robiť také veci, že prihlásim sa v mobile do Instagramu, hej, tak on si bude pamätať to heslo, hej, bude si to prihlásenie pamätať veľmi dlho a vy to heslo zadáte len raz, keď si to nainštalujete, tak áno, pravdepodobne ten Instagram používa tiež nejakú formu JWT, ale je to vylepšenie o tzv. Obnovovacie tokeny, kde máte už dva tokeny, kde jeden slúži na vydávanie ďalšieho JWT, keď skončí jeho platnosť, ale toto už je taká, to už ideme dosť do hĺbky. A reálne vy toto programovať nikdy asi nebudete, lebo použijete už hotové veci, ktoré už to robia za vás. Dobre. Keď budete strkať nos do kyberbezpečnosti, do týchto vecí, do cyber security, tak v kyberbezpečnosti platí jedno zlaté pravidlo číslo 1. Nikdy neprogramujte bezpečnosť. Nikdy neprogramujte algoritmy, nikdy nevymýšľajte svoje schémy, nikdy nesnažte sa byť kreatívni, ale vždy používajte niečo, čo už existuje. A ukazuje sa, že zabezpečenie aplikácie, konkrétne tú autentifikáciu a autorizáciu, viete urobiť tak, že takmer vôbec nemusíte programovať a za 20 riadkov kódu viete mať riešenie, ktoré vám vlastne rieši všetko, čo moderná autentifikačná schéma má mať. Takým dnešným zlatým štandardom pre zabezpečovanie aplikácií
pre autentifikáciu, z hľadiska autentifikácie a autorizácie je protokol OpenID Connect, krátka OIDC, čo vlastne si povedali, že zoberieme tie JSON Web Tokeny, tú myšlenku tej HTTP bearer autentifikácie a troška to rozvinieme. Tiež ste mohli počuť o tzv. OAuth 2. Často sa OIDC a OAuth 2 zamieňajú. OAuth 2 je, už ste sa s tým museli určite stretnúť, ja neviem. Príklad, chceli ste použiť ChatGPT, chce sa to prihlásiť, môžete sa tam prihlásiť vlastným menom, heslom, môžete si ho zaregistrovať alebo vytvoriť, alebo vám ponúkne, že prihlási sa cez Google, hej? Alebo prihlási sa cez Apple ID, alebo cez niečo také. A to je v podstate ten OAuth 2, čo znamená, že delegujete tú autentifikáciu na niekoho iného. No ale čistá OAuth 2 už sa veľmi nepoužíva. Používa sa tá nadstavba OIDC, kde v podstate myšlienka je tá istá. Môžete delegovať autentifikáciu na niekoho iného, ale ten niekto iný nemusí byť len nejaká veľká známa služba, ale môže to byť nejaká vaša iná aplikácia. A druhá to funguje zhruba, čo vy ako programátori, respektíve skôr ako architekti nejakého softwarového riešenia, čo je základ, aby ste mohli ten OIDC používať, je, že vašu aplikáciu, ten váš backend, rozdelíte na dve časti. Jedna časť bude autentifikačný server, vlastne druhá časť som to tu dal, ktorá bude riešiť iba to prihlásenie a autorizáciu. A tá iná časť tej vašej aplikácie bude vaša samostatná tá logika, ale tá nebude riešiť prihlasovanie užívateľov. Tá si užívateľ nebude ani, no môže si ukladať, ale nebude si ukladať ich heslo napríklad. A oni budú, tie dve časti aplikácie, oni budú spolupracovať, aby vedeli toho užívateľa správne autentifikovať. Čiže, zhruba ako to funguje, oproti klasickému bearer, ľudská sa prihlási na autentifikačný server. Ak ľudská do prehliadača zadá adresu vašej aplikácie, tak prvá vec, čo vaša aplikácia urobí, je, že redirectne ju na ten autentifikačný server. Ten autentifikačný server dá ľudské token a presmeruje naspäť na ten aplikačný server. Ľudská potom pri každej operácii v tej aplikácii, všetko čo chce urobiť, tak bude tomu zasielať ten JSON token. No a teraz aplikačný server, keďže on ten token nevydal, keďže pochádza od niekoho iného, o ňom nevie, tak on len si stiahne validačný kľúč z toho servera, kde sa tomu nazýva aj verejný, tomu nadáva aj verejný kľúč, ak používate tú asymetrickú schému. No a pomocou toho kľúča si vie overiť, že či ten podpis v tom tokene je pravý alebo nie. Lebo ten aplikačný server dôveruje autentifikačnému serveru, že to, čo on mu pošle, je správne. A pomocou toho kľúča, ktorý dostane z toho autentifikačného servera, si potom ten aplikačný môže overovať správnosť všetkých tokenov bez toho, aby reálne vedel, že čo je to za to užívateľa. Nemusí ho mať ani v sebe uloženého nejakým spôsobom, ale vie, že ten užívateľ sa dokáže prihlásiť, že je to pravý užívateľ. Takže výhody OIDC oproti HTTP bearer a Basic a tak, že naša aplikácia sa nemusí pamätať hesla používateľov, čo je big plus, lebo keď nás vyhekujú, tak nezískajú tie heslá, ani tie hashe tých hesiel. Čiže delegujeme
tieto veci na niekoho iného. Tá naša aplikácia si dokonca nemusí pamätať ani údaje ako e-mail alebo používateľské meno toho používateľa. Lebo všetko toto je uložené na tom autentifikačnom serveri, ktorý keď delegujeme na nejakú službu typu Google, tak v podstate mňa nemusí trápiť, že mňa niekoho vyhackujú a získa niekto z mojej databázy citlivé informácie o užívateľov. No stále ma to musí trápiť, hej, ale ma to trápi menej troška. Lebo aby ten nejaký hacker, útočník, vedel vyhackovať nejakého užívateľa, tak musí vyhackovať ten Google, ten autentifikačný server. A to je o mnoho ťažšie, pretože či už používate nejaký vlastný autentifikačný server, ktorý si stiahnete z GitHubu, alebo delegujete to na Google, Facebook alebo niečo, tak je taký predpoklad, že tieto veci budú o mnoho zabezpečenejšie proti týmto veciam, ako to, čo vy si sami niekde splácate na kolene. Dobre, a keď sa niečo také stane, jak to potom riešia? Neplatia všetky tokeny? No, tam je... Dá sa to riešiť všelijako. No ak vyhackuješ autentifikačný server, tak si celkom v prdeli, hej. Jedna vec. Máš prístup všade, tak nie, ak je ten autentifikačný server urobený dobre, tak stále nemáš prístup všade, lebo maximálne si z neho vyťahneš iba hashe tých hesiel, hej. Ale... A mal by si, keby si ukradol privátny kľúč, tak už si... Áno, tak vtedy si... kráľ, proste. Ale pointa je, že keď autentifikáciu deleguješ na niekoho iného, ideálne na nejakú inú firmu, tak potom je to vec tej inej firmy, lebo tvoji klienti zažalujú, ale ty môžeš tranzitívne zažalovať toho prevádzkara, toho autentifikačného servera, vieš? A tým pádom si troška, nie úplne, ale si čiastočne zoblíga. No dobre, takže nemusíme si pamätať citlivé údaje o užívateľov, najmä hesla, ale aj iné citlivé, jak sa to volá? GDPR, keď máš mať heslo. Dobre. Súkromné údaje o užívateľov. Ten autentifikačný server väčšinou rieši aj takéto veci, že užívateľ si zabudne heslo. Tak zabudne heslo, dojde nejaký e-mail, hej, a musíte si to heslo nejak obnoviť. Toto autentifikačné servery už majú v sebe a vy to nemusíte programovať. Majú viacfaktorové overovanie cez e-mail, SMS-ky, cez tie mobilné aplikácie a všetko. To sú veci, ktoré nechcete programovať a reálne nemusíte programovať, pretože tie autentifikačné OIDC servery to už majú v sebe. A je jedno, či si rozbeháte nejaký vlastný OIDC server, alebo delegujete to na nejakú third-party službu. Čo viete použiť tiež, to je výhoda toho protokolu. Dobre. Poďme ďalej. Po zbytok tejto prednášky a celú následujúcu prednášku sa budeme venovať Keycloaku, čo je OIDC server, ktorý si môžete stiahnuť a nainštalovať a spojazniť ho, je úplne open source, je napísaný v Java a jediné, čo vlastne jemu treba, aby ste to spustili, je prístup k nejakej SQL databáze. Je to široko používaná vec, keď v podstate chcete implementovať nejakú ja keď robím nejakú aplikáciu a má podporovať prihlasovanie a chcem, aby to bolo urobené dobre, tak vlastne Keycloak je jedna z prvých možností, ktorá mi napadne. Má to všetko možné, čo moderné zabezpečenie by malo mať. Dokonca Keycloak vám vie urobiť to, že aj podporuje to, že keď sa nejaký užívateľ chce prihlásiť, tak mu dá na výber, že či áno, chcete sa prihlásiť vlastným menom heslom, alebo menom heslom od Google, alebo od Microsoftu, alebo niečo také. Čiže vie, aj keď on sám o sebe je OIDC server, vie ako implementáciu toho OIDC protokolu použiť niečo iné.
Takže máte jedno miesto, ktoré rieši autentifikáciu a autorizáciu a o iné veci sa nemusíte starať. Dobre, je to troška malý text, ale až tak ma to netrápi. Takže poďme si Keycloak rozbehať. V zásade Keycloak potrebuje, keď to chceme rozbehať cez Docker Compose, tak potrebujeme dve veci. Potrebujeme tú MySQL databázu, do ktorej si Keycloak bude ukladať svoje veci, no a potrebujeme samotný ten Keycloak. Ja si to skopčím a vysvetlíme si jednotlivé nastavenia na niečom väčšom. Takže môžem si otvoriť IntelliJ, ale nechcem teraz programovať reálne, ja teraz iba chcem, teraz si budeme len rozbehávať Docker a ukážeme si ten Keycloak, programovať budeme zajtra. Takže, už to mám celkom zväčšené, ale stále chcem mať svetlú tému. Tu je také niečo. Paráda. Výborne. A ešte zväčšiť ten text, to by som tiež mohol. Ale to už asi musím ísť do nastavení. OK. Tak mám tu nejaký projekt, whatever. Ja si vytvorím nový súbor. Je to, že Keycloak demo. Nie súbor, ale nový priečinok a tam uložím ten Docker Compose. Čiže Docker Compose YAML. Ja kľudne pre mňa, za mňa. No a tuto strčím. No a jak to musím teraz formatovať, tak si budeme vysvetľovať jednotlivé riadky. Takže každý Docker Compose súbor musí začínať na slovičko services. Prvá služba, ktorú budeme rozbehávať, je MySQL. Stiahneme si MySQL image. V podstate ma nezaujíma v akej verzii. No a nastavíme to prostredie pre MySQL. Takže povieme MySQL-ku, nech si vytvorí nejakú databázu, ktorá sa bude nazývať Keycloak, môžeme si ju pomenovať ako chceme. Heslo do databáze nejaké, root heslo do databázy, čiže to administratorské heslo. OK, to ma nezaujíma. Meno používateľa, ktorým sa bude samotný ten Keycloak prihlasovať do tej databázy. Opäť môžeme si tu dať, čo chceme. Môžeme, alebo nemusíme zverejniť databázu pre hosta. No a teraz to by bolo k MySQL-ku. Budeme používať ďalšiu servisu, ktorá sa nazýva Keycloak. Stiahneme si image toho Keycloaku vo verzii 24. Ináč dosť ma nahnevali autori Keycloaku, Red Hat, z rôznych vecí, lebo oni pred rokom ten Keycloak úplne prekopali, preprogramovali a dosť vecí tam pomenili a hlavne deprekovali väčšinu adaptérov. Takže keď som chcel si spraviť demo pre React a pre Spring Boot pred 3 rokmi, tak to bolo easy peasy a dnes sa s tým drbem pomaly pol dňa, lebo proste už tie adaptéry nefungujú, ani tá ChatGPT nevie generovať, lebo generuje už proste staré veci a musím po starom čítať dokumentáciu a googliť, lebo už veľa vecí si nepamätám, hej. No a teraz potrebujeme nastaviť ten Keycloak, takže potrebujeme sa do toho Keycloaku nejak dostať, tak vytvoríme si administratorské používateľské konto a administratorské heslo. Ďalej potrebujeme povedať, že kde je tá databáza, respektíve do akej databázy sa bude pripájať, konkrétne do MySQL databázy. Môže tam byť Postgres, SQL Server, whatever. Tiež mu musíme povedať, že kde je tá databáza. Tak štandardne, keby sme si to rozbehali bez Docker Compose, tak musíme tu dať, že localhost 3306. No ale keďže Keycloak aj MySQL budú bežať v kontajneroch, tak Docker má svoj vlastný taký DNS server, takže nám len stačí povedať, že tá URL adresa tej MySQL databázy je meno tej služby. A Docker tam proste hodí vhodnú IPčku. No a
treba prihlasovacie meno do tej databázy, aby sa ten keycloak vedel do tej databázy dostať, a secret. No a potom je niečo, čo síce nemusíme teraz nastaviť, ale ja to rád robím. Keycloak štandardne beží na porte 8080, ale väčšinou platí, že moja aplikácia pri vývoji beží na porte 8080, takže aj keď to teraz nepotrebujem, lebo nebudem spúšťať ešte moju aplikáciu, tak ja rád robím ako prvá vec, že poviem keycloaku nech beží na inom porte. Typicky sa používa 90-80, ale môžete si tam dať viac menej, čo chcete. No, teraz je tu taká nová vec, že command. Keycloak sa môže spúšťať všelijako a on má prednastavené, že keď pri spustení keycloaku, že keď ho spúšťam cez start dev, to je nejaký skript alebo nejaký exe, už neviem, čo to je presne. No keď ja spustím ten start dev, tak to povie keycloaku áno, že ja ho štartujem ako developer a určitým spôsobom ten keycloak nakonfiguruje, aby mi všetko fungovalo tak, ako má. Hej, kebyže to chcem nasadzovať na nejaký už hotový server, aby to bolo prístupné zvonku, tak ten command musím potom vymeniť za niečo iné. Teda nemusím, lebo to bude fungovať tak či tak, ale mal by som, aby to bolo dobré. No a teraz zverejním keycloak na tomto porte. No a ja to spustím a pravdepodobne sa mi to všetko pokašle. Je to dosť isté. Dúfam, že už dobre, nebeží mi tu iný kontajner. Čo sa teraz deje, je, že spúšťam MySQL aj keycloak a spúšťa sa to naraz. A no teraz sa to sťahuje a ja očakávam, že ten keycloak mi padne a no, dobre. Ja preskočím ja pôjdem hneď na ďalší slajd a že prečo by mal padnúť a potom sa pozrieme do logu, že či to naozaj padlo. Máme teraz problém, že cez Docker Compose spúšťame dve apky. Docker Compose si spúšťa v ľubovom poradí. Hej. Môže sa stať, že spustí najprv MySQL a potom keycloak, alebo najprv keycloak a potom MySQL. Takže aby keycloak fungoval, potrebuje, aby najprv bol spustený MySQL. Čo nás napadne, alebo čo môžeme podľa dokumentácie použiť, je do toho keycloaku, do tej služby, do konfigurácií pre ten keycloak, napísať, že keycloak závisí od MySQL. Tým pádom Docker Compose pri spustení najprv spustí MySQL a až potom spustí keycloak. To nám môže troška zlepšiť veci, ale nemusí nutne ešte. Pozrieme sa, v akom je to v stave. Vraj všetko beží. MySQL mi beží, ready for connections, ale keycloak failol. Napísal erory. Lebo presne sa stalo to, že keycloak sa vlastne spustil skôr než tá MySQL a nevedel sa k ním pripojiť a crashol. Takže môžem, otvorím si terminál a budem to robiť takto. Ja už to troška, takže cd keycloak demo a dám docker compose down. To mi vlastne vypne a vymaže ten kontajner. Keď sa niečo pokašle v Dockeri, tak treba dať docker compose down alebo proste ísť do toho UI, ísť do kontajnerov a manuálne ho vymazať. Dobre, takže čo ja viem urobiť, je keycloaku povedať, dať tej službe pre ten keycloak, dať parameter depends on a poviem, že závisí od MySQL. Tým pádom sa keycloak bude spúšťať až po MySQL a teoreticky by mi to malo vyriešiť moje problémy, ale očakávam, že opäť to crashne, aj keď tá pravdepodobnosť je teraz troška nižšia. Ale opäť, MySQL beží, ale keycloak zase spadol. OK. Čo sa stalo, je, že áno, teraz keďže sme tam do toho keycloaku dali, že depends on MySQL, tak áno, stalo sa to, že najprv sa spustí MySQL a až potom sa spustí keycloak
Lenže MySQL, ona sa síce spustí, ale nie je pripravená hneď. Ona jej trošku pár sekúnd trvá, kým je reálne pripravená, kým si reálne všetky tvoje databázy inicializuje a kedy je ready. Hej. To je ako, to MySQL je ako milovať sa so ženou, hej, proste treba nejakú predohru. Dobre, a ako ten MySQL vieme pripraviť, vieme garantovať, že áno, pripoj sa do tej databázy až vtedy, keď tá databáza reálne bude pripravená. No, na to slúži Docker tzv. Health check. A má tu, ten health check má nejaké parametre. Opäť, môžem si to rovno skopírovať a dať si to. Dáme si health check a povieme, že OK. Máme tu parameter test. To je, že ako otestujeme, že MySQL už nielenže beží, nielenže sa spustila, ale reálne už je hotová a pripravená. Ono tak, že ten Docker container má aplikáciu, ktorá sa nazýva MySQL admin. To je vlastne command line nový klient, niečo ako Workbench, ale je to len z príkazového riadku. A budeme tú databázu pingovať. Bude šťuchať do tej databáze. Áno, už si pripravená? Nie, nie som pripravená. Už si pripravená? Nie, nie som pripravená. Už si pripravená? Áno, som pripravená. Potom sú nejaké parametre, že interval, že ako často ten test sa má spúšťať, ako často do tej MySQL budeme šťuchať. Tak povieme si, že každých 10 sekúnd. Keď raz šťuchneme do tej databázy, že či už reálne je pripravená, tak ako dlho budeme čakať na odpoveď. Šťuchneme do databázy, keď do 5 sekúnd nedostaneme odpoveď, že je databáza pripravená, tak proste vieme, že ešte nie je pripravená. No a potom je tu retries, že koľkokrát budeme do tej databázy šťuchať. Hej? Čiže konkrétne 5 krát. Čiže reálne tej databáze dávame 5 krát 10, 50 sekúnd, plus timeout je 5 krát 5, čiže 75 sekúnd na to, aby sa spustila. No a tu povieme, že áno, Kickoff stále závisí od MySQL, ale povieme, že musí mať nejakú podmienku a to je, že service healthy. A teraz Kickoff sa reálne spustí až potom, čo tento health check úspešne zbehne. Hej, čiže tento príkaz v tom kontajneri vráti nulu. Hej. Tí, čo majú C, tak vedia, že keď robíme command-lineovú aplikáciu, tak return 0 z mainu znamená úspešné zbehnutie aplikácie. Dobre, a teraz skúsime spustiť ten Docker Compose. Takže dám Docker Compose app. No, spúšťame MySQL. A teraz vidíme, že najprv sa nám spúšťa MySQL, dostávame logy z MySQL. Predtým by sa nám to tak všelijako miešalo. Až teraz, keď MySQL naštartoval, tak potom sa spúšťa kicklog. A ten už nepadá, ten už robí nejaké veci. Všimnime si v logoch Liquibase. Čo teraz kicklog robí? Čo teraz kicklog robil je, že videl, že databáza je prázdna, tak spustil migračný skript. Na minulej prednáške sme sa rozprávali o Flywayu. Tam som spomenul, že ešte alternatíva je Liquibase, ktorá sa používa hlavne vtedy, keď chceme podporovať viacero databáz. Kicklog podporuje všetky možné databázy, MySQL, Postgres, všetko možné. Takže on používa na migráciu, na tie migračné schémy používa Liquibase. No a teraz už tu dával nejaké logy a vidíme, že running the server in development mode. OK. Tak, čo ja teraz viem urobiť, je otvoriť si webový prehliadač a môžem ísť na localhost 9080. Sorry, to som dal zle. 9080. A
vidím tu prihlasovanie do Keyclocku. Teraz sa tam prihlasujem ako admin. Heslo som si dal, že admin myslím. A už som v Keyclocku. Mám tu nejaké veci do pána. Hej. Ja som išiel naspäť, opäť pôjdem na ten Keyclock a prečo to teraz trvá? Hej, už nemusím zadávať meno heslo, pretože ja mám nejaký token, ktorý ten browser potom používa na autentifikáciu. No a teraz, čo vieme urobiť? Keyclock je neskutočná beštia, má stovky možností, ako vieme manažovať používateľov. Tak dajme si také krátke demo. Počkaj, to je zo starej prednášky. Tak. Takže prihlásili sme sa ako admin a pozrime sa, že čo všetko ten Keyclock vie. Tak vieme si vytvoriť nejakého iného užívateľa. Pôjdeme naľavo do karty users. Vidíte, či dám radšej na svetlo? Skúsim vypnúť Dark Reader. OK. Funguje to. Tak vidím, že mám tu užívateľa admin. Chcem pridať nejakého iného používateľa, tak dám add user. Viem mu tu dať, že keď sa užívateľ prvýkrát prihlási, čo musí urobiť? Tak dajme si, že musí si meniť heslo, lebo my mu musíme nejaké vytvoriť, nejaké inicializačné heslo a chceme, aby pri prvom prihlásení si ten užívateľ svoje heslo zmenil. Vieme verifikovať e-mail, teraz to nebudeme robiť, to je v podstate to, že sa niekde zaregistrujete alebo prihlásite a dojde vám, že príde vám e-mail a že tu kliknite, verifikujte si svoje konto. A toto teraz nebudem robiť, lebo nemám tu nastavené SMTP. Ale viem si nakonfigurovať dvojfaktorovú autentifikáciu. A viem tu robiť všelijaké veci. Dám, že email verified. Tak poviem, že toto bude nejaký ferry. Budem mať ferry@gmail.com, to je whatever, je to ferry. Aktorista. A v zásade viem povedať, že create a mám tu nového užívateľa. Ak chcem, aby sa mi ten ferry prihlásil, tak čo ja teraz viem urobiť je, že ísť do karty credentials, keď mám selektovaného toho ferryho a nastavím mu nejaké inicializačné heslo. Dám, že ferry 1, 2, 3. Prečo mi nejde ičko? Ferry 1, 2, 3. Hej, a poviem, že to je dočasné heslo, ktoré si ten užívateľ musí zmeniť. Takže ja dám save, dám opäť save password. A čo teraz urobím? Otvorím si nový tab privátny a pôjdem na ten Keyclock. Tak ja sa tu teraz viem prihlásiť ako ten ferry. Ferry 1, 2, 3. Hej. Dobre, kazí sa mi klávesnica. OK. Sign in a chce to odo mňa niečo. Musím si... Ja som tomu užívateľovi povedal, že musí si nastaviť to TLTP. Čiže ja teraz, aby som sa prihlásil, musím otvoriť mobil. Ja používam Microsoft Authentificator, ale môžete používať hocičo. Takže naskenujem si ten QR kód. Teraz mi v tej aplikácii to generuje tie 6-miestne čísla. Takže musím to tu zadať. Hej. 508. Poviem, že to je PC, alebo to je jedno, nemusím to ani dávať. A dám submit a ešte to odo mňa chce, že musím si nastaviť nové heslo, tak dám ferry 1, 2, 3 s otáznikom, alebo špeciálny znak, tak máme bezpečné heslo. Ferry 1, 2, 3 s otáznikom. Dobre som to napísal, tak dám submit. A napísalo mi to nejaký error. Sice ma to pustilo do tej aplikácie, do toho Keyclocku, ale dalo mi to, že not OK network response. Konkrétne, čo to znamená, čo je ten not OK, tak viem ísť do More Tools, Web Developer Tools, do networku a dám refresh.
A teraz keď si pozriem, že ako ten môj browser komunikoval s tým Keycloak serverom, tak tu niekde by som mal dostať, že 403. 403 chýba autorizácia. To znamená, že server, že ja som sa síce do toho Keycloaku prihlásil, ale nemám tam žiadne oprávnenia ani vidieť hocičo. Preto som dostal 403 a Keycloak hlási chybu. Čo ja viem teraz urobiť, je ísť do toho môjho administratorského, do tej mojej sešny. Teraz som tu ako admin a viem mu priradiť nejakú rolu, čiže už neriešim autentifikáciu, ale autorizáciu. A tu dám také tlačítko, že assign role a poviem, nemám tu veľa role, ale poviem, že má byť admin a dám assign. A teraz, keď sa prepnem do Keycloaku, kde som prihlásený ako ten Ferry, čo sa stane, keď urobím toto, dám refresh, voilà, už som v Keycloaku. Už som ďalší admin, môžem robiť, čo chcem. Dobre, takže ten Keycloak je ten autentifikačný server, implementuje protokol OIDC a do toho Keycloaku by sa mal reálne prihlasovať iba veľmi málo ľudí, iba tí admini. Typické využitie Keycloaku je, že tí užívateľia, ktorí sú tu, sa nebudú prihlasovať priamo do Keycloaku, ale moja nejaká aplikácia deleguje prihlasovanie na ten Keycloak a ten Keycloak bude riešiť iba prihlasovanie do tých iných aplikácií. A to, ako sa to robí, ako sa to nastavuje, to si ukážeme zajtra. Dobre, čiže za mňa asi teraz všetko, tak nejaké otázky? Dobre, žiadne otázky, tak môžeme ísť. OK, vypínam